Tlakomery Veroval. Inštalácia a prepojenie s aplikáciou Veroval MediConnect. Tlakomery Veroval sú určené na rýchle overenie vášho zdravotného stavu v pohodlí domova. Výsledky z nich môžete sledovať prostredníctvom aplikácie Veroval MediConnect. Poďme si povedať, ako s nimi zaobchádzať. S dnešnými smartfónmi sa toho dá zvládnuť veľa. Natáčať videá, platiť za nákupy, ale napríklad aj sledovať si tlak. Stačí pripojiť ktorýkoľvek tlakomer Veroval k telefónu pomocou aplikácie Veroval MediConnect. Prehľad o svojom zdraví tak budete mať vždy po ruke vo svojom mobile. Vďaka tomu budete môcť sledovať svoje pokroky a hneď sa podľa nich riadiť. A teraz sa pozrime, ako na to. Aplikáciu Veroval MediConnect si stiahnite jednoducho z obchodu Google Play alebo App Store. Podľa toho, či používate telefón s operačným systémom Android alebo telefón Apple. Aplikáciu si môžete stiahnuť pomocí QR kódu. Video teraz na chvíľu zastavte. Pokojne načítajte QR kód a potom video s tlačením tlačidla Play opäť spustite. Aplikáciu môžete takisto vyhľadať pod názvom Veroval MediConnect. Počkajte na dokončenie inštalácie. Podarilo sa? Výborne. Teraz spustíme aplikáciu Veroval MediConnect a ukážeme si, ako vytvoriť účet. Vytvorenie účtu je bezplatné. Kliknite na tlačidlo Vytvoriť účet a vyplňte všetky potrebné údaje. Po potvrdení bude potrebné účet aktivovať pomocou prepojenia, ktoré vám príde do e-mailovej schránky. Na prepojenie s tlakomerom je potrebné mať zapnuté rozhranie Bluetooth. Preto ešte skontrolujeme, či je zapnuté, a ak nie, tak ho zapneme. Gratulujem! Aplikáciu máte stiahnutú a účet vytvorený. Teraz sa pozrieme na to, ako nastaviť tlakomer Veroval Compact plus Connect. Nastavenie je dôležité pre správny report zariadenia v aplikácii Veroval MediConnect. Ako prvé stlačíme tlačidlo na zapnutie a vypnutie a podržíme ho približne 5 sekúnd. V okamihu, keď sa na displeji zobrazí blikajúci formát hodín, tlačidlo pustíme. Pomocou tlačidiel používateľ 1 a používateľ 2 nastavíme požadovaný formát hodín. Vyberieme 24-hodinový formát. Potvrdíme tlačidlom na vypnutie a zapnutie. Teraz nás čaká nastavenie roku. Opäť ho nastavíme pomocou tlačidiel a potvrdíme tlačidlom. Potom nasleduje nastavenie mesiaca. Opäť ho nastavíme a potvrdíme tlačidlom na vypnutie a zapnutie. Teraz nastavíme deň. Opäť ho nastavíme pomocou tlačidiel a potvrdíme tlačidlom na vypnutie a zapnutie. Teraz nastavíme hodiny. Nastavíme ich pomocou tlačidiel používateľ 1 a používateľ 2 a potvrdíme tlačidlom na vypnutie a zapnutie. Nasleduje nastavenie minút. Nastavíme ich pomocou tlačidiel používateľ 1 a používateľ 2 a potvrdíme tlačidlom na vypnutie a zapnutie. Teraz sa uistíme, že rozhranie Bluetooth je zapnuté on a potvrdíme tlačidlom. Výborne! Teraz máme tlakomer Veroval Compact Plus nastavený. Poďme sa pozrieť, ako tlakomer prepojíme s aplikáciou MediConnect. Na ukážku si vyberieme Veroval Compact Plus Connect. Začneme tým, že si tlakomer zapneme pomocou tlačidla používateľ 1 alebo používateľ 2. Na prepojenie medzi mobilom a tlakomerom slúži rozhranie Bluetooth, preto si skontrolujeme, či v ľavom rohu vidíme blikajúcu ikonu. Ak ikonu nevidíme, skontrolujeme v nastaveniach podľa predošlého návodu, či je rozhranie Bluetooth zapnuté. Spustíme aplikáciu Veroval MediConnect. Po prvom prihlásení sa objaví obrazovka s možnosťou výberu zariadenia. Klikneme na tlačidlo Vybrať zariadenie. Na obrazovke sa zobrazí zoznam tlakomerov Veroval. Vyberieme tlakomer, ktorý chceme pripojiť. V tomto prípade je to tlakomer Veroval Compact Plus Connect a výber potvrdíme tlačidlom Pripojiť zariadenie. A teraz vyberieme používateľa, ktorého dáta budeme chcieť sledovať v aplikácii Veroval MediConnect.
Môže sa stať, že vaše zariadenie od vás bude požadovať povolenie súvisiace s používaním aplikácie. Pre správnu funkčnosť aplikácie jej toto povolenie udelte. Teraz sa na displeji tlakomeru zobrazí 6-miestny PIN kód. Prepíšte tento kód do svojho zariadenia a potvrďte. Po úspešnom zadaní kódu sa vaše zariadenie pripojí k tlakomeru a prenesie dáta. Výborne, teraz je tlakomer prepojený s aplikáciou Veroval MediConnect. Ak chcete pridať ďalší tlakomer, môžete ho pridať v karte Prenos dát. Len upozorním, že jednotlivé tlakomery môžete mať pridané len raz. Tak, prepojenie máme úspešne za sebou, poďme si ukázať, ako po meraní tlaku prenesieme dáta z tlakomeru do aplikácie. Na ukážku nám opäť poslúži tlakomer Veroval Compact Plus Connect. Zapneme meranie tlaku pomocou tlačidla na zapnutie a vypnutie. Po dokončení merania máme niekoľko sekúnd, aby sme priradili používateľa k meraniu. V našom prípade sme spárovali zariadenie s používateľom 1. Preto stlačíme tlačidlo používateľa 1. Ak je používateľ 1 na prístroji už nastavený, nemusíme stláčať nič. V momente, keď v ľavom hornom rohu začne blikať symbol Bluetooth, zariadenie je pripravené na prenos dát. Na prenos dát máme približne 2 minúty. Spustite na svojom zariadení aplikáciu Veroval MediConnect a prejdite do karty prenos dát. Tu vyberieme zariadenie, pomocou ktorého sme robili meranie, a stlačíme tlačidlo na prenos dát. Po úspešnom prenose dát sa tlakomer vypne. A je to. Odteraz môžete sledovať svoje výsledky priamo v aplikácii. Máte tak po ruke na jedno kliknutie svoje bežné denné hodnoty, mesačný prehľad, svoje výsledky môžete jednoducho zdieľať so svojím ošetrujúcim lekárom, či už osobne, alebo elektronicky. Vidíte, je to absolútne jednoduché. Inštaláciu aplikácie Veroval MediConnect vám odporúčam. Budete mať tak svoj tlak pod kontrolou ľahko a na pár kliknutí. Hartmann. Pomáha, ošetruje, chráni.